Pozor. Fajne, tu je takáto zákruta. Nabali rýchlosť. Tak, Kiko. Ideš? No, tento drb neznášam. Trocha radšej. To nepodarilo. Nevadí. Fajne, tu je tento stepák, čo sa teraz učím. No. Tu sa hovorí umenie nezabiť sa. Dneska som už 4-krát praktizoval za túto jazdu. Nejak som to prežil, ale ideme ďalej. No, ale to už je koniec, že až tak ďalej nejdeme, ale... Bože môj, dobre, super.